Povedzme, že by ste chceli spojiť dve hriadele dokopy. Na to môžete použiť tento spojovací prvok na hriadele, aby ste to správne urobili. V podstate vložíte jednu hriadeľ z jednej strany a druhú hriadeľ z druhej strany, utiahnete nastavovacie skrutky pomocou nejakej poistnej matice, pretože na tom je veľa vibrácií. Nechcete, aby sa samé povolili. A ak ich dostatočne utiahnete, vo všeobecnosti budú schopné prenášať krútiaci moment z jednej hriadele na druhu a poskytnú vám väčší dosah. Zaujímavé na týchto spojkách na hriadele je, že niektorí zákazníci ich používajú tak, že ich pripoja na zdroj energie a potom na druhú stranu nasadia svoju hriadeľ. Toto som raz videl spravené s leštičkou na auto. Dôležité je si zapamätať, že ak spájate jednu hriadeľ s druhou, uistite sa, že tenká hriadeľ je pripojená na strane náradia a hrubšia hriadeľ je pripojená na strane vrtačky, pretože čím je hriadeľ hrubšia, tým väčšiu kapacitu na prenos krútiaceho momentu má. Nemá zmysel, aby tenšia hriadeľ tlačila hrubšiu hriadeľ, ak to dáva zmysel. Ak nie, pokojne nás kedykoľvek kontaktujte. Sme vždy pripravení vám pomôcť. Ďakujeme za sledovanie. Prajeme pekný deň.